Čaute, keďže moja susedka Denny mala narodeniny a chcela by som jej dať darček, tak si poďme spolu uhačkovať malú ako keby príšerku. Budeme potrebovať túto bavlnku. Chcela by som to spraviť také proste v takom striečkovom ako keby tak poďme na to. Asi vám ukážem iba výsledok, pretože nechce sa mi to bojovať s tým, že budem natáčať a háčkovať, takže ozve sa vám, keď to bude hotové. Pretože tak nejako to vyzerá. Sú to takto dve čerešničky, ktoré sa dajú spájať a odpojať, ktoré som jej dala všetko najlepšie. Vidíme sa na budúce.